OK. Ďalekohľad. Máme, tu je, bum. Dáme si znova prežitie. Sa budem hrozne báť, ako ho uvidím. No, je to síce dievča, no, ale vyzerá na chlapca. Doslova je to meno. Všetko. OK. Pozeráme sa. Čakaj, jak sa to drží. Ja musím držať. OK, nie je tu niekde. OK. Ak sa mi video páčilo, nezabudnite dať like, odber a skúsim teda natočiť, skúsim ukázať vo videu, ako je super.